čo ďalej treba, je podľa mňa ešte viacej, viac aktivít pre mladé rodiny s deťmi, alebo podobne, možno, ja neviem, by sa dalo možno inšpirovať od väčších miest, ako tam oni dokážu komunikovať s týmito detičkami, aj keď viem, že tu už je to centrum, Tekvička, takže možno, že tí to aj dosť zastrešujú, len teda zatiaľ deti nemám, tak sa do toho až tak nevyznám. No a ešte nejaké športovisko, veľmi ma mrzí, že tie tenisové kurty, čo sú na plochej dráhe, alebo teda za depom, tak sú v takom kritickom stave a jednoducho človek si tu nemá kde normálne zahrať. No sme okresné mesto, tak je to trošku aj hanba, no. Takže asi tak. Ale veľmi sa teším z novej kolkárne. Takže aspoň také interiérové športy sa už dajú robiť. Ale myslím si, že možno aj to hokejové ihrisko, ktoré je spravené za štadiónom, tak je veľká škoda, že sa takto zničilo a v zimnej sezóne, keď sa dá korčulovať, tak si myslím, že by bolo dosť využité. Tak na šport viara, ale spraviť tak, aby tam bolo viacej na rozvoj niečoho, aby sa trochu venovali tomu v meste, aby sa tu proste rozvíjal nejaký šport. Akože nehovorím, že máme to nejako málo, ale myslím si, že také nejaké športové aktivity dostupné pre deti, čo si myslím, že by to nejako pomohlo, lebo ja športujem a myslím si, že tu nejaké veci chýbajú a bolo by to veľmi fajn. Tam chýba strašne. Viete, kde konkrétne? Tuto? Tu, vzadu, ploche... kde bol na plochej dráhe. A tam už ho neprevádzkuje? Nikto nie je tam? Myslím, že nie, že je to zarastené. Není tam nič, ale myslím si, že keby sme mali nejaký pekný oživený športový areál, ktorý by bol prístupný, že by tam decka napríklad mohli sa aj kedykoľvek hrať a bol by tam hocičo aj osed ten tenisový kurt, aj niečo pre tie decka, tak si myslím, že by to bolo super. A bolo by to aj spestrenie, aj pre mesto, aj pre nejakých možno z iných miest, že by sem prišli kvôli tomu. Tam to je zároveň aj časť odpovedí na to, že prečo nemáme všetky tieto veci, že jednoducho bolo povedané, že sme okresné mesto. No, treba povedať, že my sme mestečko. Takže 6000 obyvateľov má nejaký rozpočet, možno sa treba pozrieť naň. A cez to všetko, my tam máme pripravený na ten areál, máme pripravený komplet stavebné povolenie. Veď my na základe toho stavebného povolenia, že počítame aj s takou ľadovou plochou a vlastne multifunkčnou halou, ktorá by mohla slúžiť mimo teda zimnej sezóny aj na iné využitie, možno teda aj teda na nejaké také tenisové aktivity alebo čokoľvek iné. Takže my máme ten projekt na ten celý areál, lenže ten projekt podľa rozpočtu spred 2 rokov aj v tom stavebnom povolení podľa projektovej dokumentácie a výkazov výmer sme tam potrebovali viac, asi 4 rokov. No, asi 4 to bude, lebo sme si už predržovali stavebné povolenie, ktoré máme na to vydané. Tak tam bol rozpočet cez 2 milióny eur. Cez 2 milióny. A treba povedať jedným dýchom hneď tým ľuďom, že toto mesto, a ja to hovorím, že keď je dobrý rok, tak my môžeme investície zrealizovať niekde okolo v objeme 100 000 eur. 100 000 eur. Takže zopakujem, cez 2 milióny. Keď by sme teraz aktualizovali podľa ceníka stavebných prác, tak z tých 2 milióny, neviem koľko tam bolo, tak tie práce by dneska možno sme mali nacenené, ktoré tam treba v tom športovom areáli, to, čo tu bolo spomínané, že treba. Áno, treba, ale zase my máme takéto možnosti. V tomto meste sa dejú len tie veci, ktoré sú prevažne z grantových mechanizmov, lebo ja hovorím, ja keď poviem len teraz jeden údaj, že v tomto roku, keď sme spravili investície niekde cez 600 000 eur, investície, tak musím ale povedať, že gro peňazí na tieto investície sú buď grantové, alebo sme ich šetrili z predchádzajúcich rokov, že sme ich presunuli a až tento rok sa vlastne zrealizovali tie investície. Lebo niekto povie také s prepáčením hlúposti, rozprávajú ľudia, že tu sa robí len pred voľbami. Ale keď my inak nemôžeme zabezpečiť tie zdroje, tak si musíme na ne našetriť. To sú peniaze, ktoré sú ušetrené z prebytku z minulých rokov a naraz ich dáme do jednej zmysluplnej veci, možno chodník na ulici Partizánskej. Doteraz sa nikto neozval s firiem, ktoré rozprávali roky, ako to budú spolufinancovať. No tak musíme našetriť tie peniaze a potom môžeme ísť do väčších výdavkov. A to nebolo vôbec ovplyvnené, či voľbami, nevoľbami,
Proste, ale chcem povedať, že cez to všetko sa nám podarili tieto investície. Naďalej aj Slovenský zväz ľadového hokeja počíta s nami v ďalšom poradí pri budovaní tej ľadovej plochy. To by nám veľmi pomohlo, pretože časť toho projektu, ktorý my tam máme pripravený, by sme vedeli zrealizovať spolufinancovaním so Slovenským zväzom ľadového hokeja, kde my by sme dali k dispozícii infraštruktúru, vybudovali parkoviska, parkovacie plochy, prenajali im ten pozemok a oni by išli s tou výstavbou a zaviazali by sme sa, že spolu budeme využívať a teda aj financovať bežný chod tohto zariadenia a zase by sme sa dostali niekde ďalej. Čo sa týka tých kurtov, no asi prečo tu tie kurty nefungujú? Pretože keby sme boli tak veľké mesto, že máme v rozpočte peniaze, tak zase na druhej strane by sme nemuseli mať problém získať alebo teda dohodnúť niekoho, aby to prevádzkoval. Pretože ono by sa to jednoducho samé uživilo. Ale toto mesto nemôže s takýmto počtom obyvateľov pripraviť celé tenisové kurty, že si tam príde niekto len tak zašportovať, lebo toto mesto nemá toľko peniazy, aby my sme mohli len tak bez poplatku toto prevádzkovať, lebo to stojí zase nejaké náklady, hej. Takže zase možno by sme museli zobrať z tej oblasti športu, no tak komu dáme menej? Fotbalistom dáme menej, na plochu dáme menej. Ako sú tu zabehnuté, zažité športy, ktoré nejakým spôsobom sa financujú. Hej. Veď treba povedať, že aj ten plochodrážny šport vďaka tomu, že to rozhýbali, zase sa niekam dostal a že potrebuje minimálne nejaké peniaze z rozpočtu mesta, lebo bez peňazí mesta by to zaniklo. A toto sú tie dotačné mechanizmy, ktoré mesto robí na základe toho, že my si uvedomujeme, že keď my aspoň takéto peniaze nevyčleníme, tak by tie športy tu úplne zanikli. A to sa vôbec nebavíme o tenisových kurtoch, lebo to nie je nejaký pravidelný šport. Kto si chce zašportovať, tak vždy si zaplatí tenisový kurt, kdekoľvek v okolí sa nachádza. Takže tých tenisových kurtov je tu viacej. Takže napríklad aj na strednej škole. A na čo by sme išli vybudovať nejaké tenisové kurty, keby to boli znovu nejakým výdavkom naviac, A nemáme nie taký počet obyvateľov, ktorí by to vedeli jednoducho využiť. Proste, aby pravidelne to bolo využité. Napríklad tá kolkáreň, veľmi dobrá investícia. Súhlasím, toto sú investície, ktoré sú premyslené a nie sú zbytočné, pretože tá kolkáreň pomaly nemá ani hodinu voľna. Hej. Ale to, čo on tam hovoril, že aby to tam žilo, no jednoducho, ono to môže postupne ožiť, lebo tu nikto nepríde a nedonesie tie obrovské peniaze, ale aj záujem tej verejnosti a aj tých občianskych združení, aj tých klubov musí byť, aby aj sami vykonávali nejaké príjmové činnosti, lebo mnohokrát je to tak, že musím povedať typický príklad, vrátim sa znovu tým kolkárom, z ktorých tam jeden aj bol ten respondent, ale áno, pretože oni napríklad sami si uvedomili, že to nemôže byť postavené na dotácii z mesta. Tak my sme sa dohodli, že mesto nehnuteľnosti na svoje náklady zrekonštruuje. Oni veľa vecí ešte zohnali si sponzorom, čo dodávali, ale sa to zrekonštruovalo a oni išli ako oddiel do spolufinancovania toho technického vybavenia. No žiaden iný takýto oddiel tu neexistuje. To sú jediní oni. Jediný, pretože všetci prídu, ako my máme športovať, keď nám nedáte na to peniaze. Zákon hovorí jasne o dotáciách, že mesto, keď zostaví svoj rozpočet a v ňom pokrie všetky zákonom stanovené výdavky, ktoré musí zabezpečiť ako originálne kompetencie, môže poskytovať dotácie, až na to má v tom rozpočte. A ja si myslím, že tak ako je postavený aj zákon, že my dokonca ten zákon aj porušujeme, pretože my až nad rámec pokrytia tých všetkých kompetencií, pretože to sú tie pripomienky, odhrabávanie, zasnežovanie, zeleň, neviem čo všetko, to sú naše nejaké originálne kompetencie,
Takže nie som presvedčený, že až v takom rozsahu ich máme finančne zabezpečené, ale keby sme dali o 50 000 viacej, tak by sme museli zobrať stadiál, kde ten zákon nám neukladá tú povinnosť, lebo tu máme povinnosti a toto len môžeme. A zase si uvedomujem, že musí tu byť vytvorená základná nejaká taká tá športová relaxačná infraštruktúra, kde tí ľudia skutočne by sa mohli venovať tomu športu. A roky sa už aj venujú. Takže vyvážiť ten rozpočet, ktorý máme k dispozícii so všetkými tými požiadavkami, tak je to veľmi, veľmi ťažké. Ale stále hovorím to, že my sa budeme snažiť získať tie grantové mechanizmy, že tie veľké investície by sme zvládli, ktoré bude potrebné tam zabezpečiť a postupne pôjdeme. Keď nie, tak aj z vlastných peňazí bude ma to mrzieť, že nebude takáto možnosť na granty. Ale ja som presvedčený, že grantové peniaze nájdeme, ako sme našli aj na iné investície v meste. Takže príde určite čas na to, že bude sa podporovať aj z iných verejných zdrojov takáto výstavba aj v takýchto malinkých mestečkách, ako sme my. Ja sa tomu nebránim. Predtým fungoval športový klub, ktorý mal v prenájme, alebo respektíve vo vypôžičke, hej, tieto tenisové kurty. Od mesta bola poskytovaná dotácia na nejaké tie základné výdavky, ktoré s tým mali spojené s prevádzkou im to. Takže mesto bolo ústretové, ale títo ľudia, jednoducho tí aktívni, hej, ktorí mali o to skutočný záujem, len niekde ako, že nachystajte mi a ja už sa tam prídem pozabávať, tak to jednoducho sa nedá v takomto malom meste a kto iný sa teda o to bude starať. Takže ten klub, neviem, či ešte existuje, ale pravdepodobne už asi nie tí nadšenci, ktorí to tedy prevádzkovali, však možno 10 rokov naspäť boli udržiavané kurty. Vždy sa našli tí ľudia, ktorí tam sa venovali tomu. Mesto poskytovalo dotáciu a títo ľudia stratili o to záujem. Takže ja uvítam akúkoľvek iniciatívu a až by niekto prišiel aj z tých, ktorí mali napríklad záujem takto zašportovať. Veľmi rád by som s nimi dohodol vo výpožičke, bez žiadneho nájmu a ešte aj s prísľubom dotácie na to, aby to mohlo byť prevádzkované. A nech to slúži komukoľvek. A tá hala Slovenského zväzu ľadového hokeja, prečo to utichlo, alebo kde to skončilo, neutichlo, alebo to nebude? Neutichlo to, pretože až neviem, či ste zaregistrovali, alebo verejnosť zaregistrovala, tak v Liptovskom Hrádku prvý takýto pilotný projekt už bol zrealizovaný a dokonca pri medializovaní toho, že sa to ako podarilo, že to spustilo, tak bola spomínaná v tom poradovníku aj Žarnovica. Takže ja stále komunikujem so Slovenským zväzom ľadového hokeja s tým, že mesto má eminentný záujem spolupracovať aj teda ísť do nejakého združenia finančných prostriedkov pri realizácii tohto projektu. Takže ten projekt žije, akurát treba povedať, že Slovenský zväz ľadového hokeja očakával oveľa takú širšiu spoločenskú odozvu na tú aktivitu, ktorú oni predstavili, lebo ja si myslím, že to je veľmi dobrý projekt. Len skutočne, keď som bol na pár stretnutiach aj s činovníkmi a zástupcami klubov rôznych hokejových, tak som bol nemilo prekvapený, pretože títo funkcionári chcú hrať strašne vysoké súťaže, strašne veľa divákov chcú mať, strašne veľa peňazí, strašne veľa možno z predaja hráčov, nákupu hráčov potrebujú. A prečo im nikto nič nedá, lebo oni to chcú takto robiť, no tak tam som bol veľmi z toho prekvapený, že všetko, čo prezentovali ako záujem o tento šport a lásku k tomuto športu skončilo na tých sprostých peniazoch. A nič, koľko mi dáte a prečo ste dali tam a prečo to ide robiť tam.
tie diskusie skutočne miestami boli nechutné, nechutné. A ja som tam aj vystúpil, že my na rozdiel od tých, ktorí tam zastupovali neverejný sektor, skôr tie športové kluby, a boli to zástupcovia veľkých sponzorov v prvom rade, tak sa úplne na to dívajú, ako ten hokej by sa mal robiť, pretože až to nezareaguje na to nejak širšia spoločnosť alebo teda širšia verejnosť, že tento projekt je fakt dobrý. A nerozprávať len o tom na nejakom stretnutí a prečo tých peňazí ste mi dali veľa. Skôr sa baviť o tom, že prečo ten šport u nás vyzerá tak a možno aj s tým ľadovým hokejom. Lebo nemáme základne, nemáme športoviska, nemáme systém výchovy k športu. A ja si myslím, že mali by sme to budovať ruka v ruke aj s takým tenisovým kurtom, kde si len niekto príde zahrať. Ale systémom by sme mali robiť na tom, aby sme mladé generácie jednoducho vychovávali tak, že šport a aktívny pohyb by malo byť súčasťou ich života a mali by mať na to vytvorené podmienky. A toto mne chýba v celkové republike, ale ja sa k tomu hlásim za toto mestečko, lebo ja si myslím, že áno, ten športový areál môže využiť len vtedy, keď všetky možné aktivity a možno aj toho zväzu ľadového hokeja sa nám podarí dotiahnuť do toho areálu a vtedy ten areál aj tie fixné náklady na jeho prevádzkovanie vieme možno udržať také mestečko, ako my sme, pokiaľ tam všetky tie športové aktivity dostaneme, ktoré mesto tak financuje niekde, že tam máme bike dráhu, tam máme toto, tam máme hento a potom niekto príde a my potrebujeme zorganizovať Grand Prix a my potrebujeme tú tribúnu, myslíte tú, ktorú nemáme dostávanú, tú, ktorú nemáme skladnú. Hovoríme aj o tých prioritách a tých postupných krokoch, čo by sme tam mali robiť. Takže ja budem všetko preto robiť, aby sme postupne v prvom rade dobudovali tribúnu, skolaudovali, získali nové priestory pre všetky tie možno nejaké kluby, ktoré by tam chceli niečo vykonávať. Postupne, aby sme vybudovali, dúfam, že spolupráci so Slovenským zväzom ľadového hokeja, tú ľadovú plochu. A musím povedať, že tá informácia nie je stará. Tá informácia je stará asi možno mesiac, možno pol druhá mesiaca, kde toto mediálne bolo prezentované a projektová manažérka zo Slovenského zväzu ľadového hokeja jasne hovorila a hovorila o Žarnovici. Hej. Takže dúfam, že ten projekt, ktorý teda sa im spomalil, oni mali predstavu, že už budú mať, že už pred rokom by mali mať hotový ten prvý pilotný projekt. Oni čakali, že to bude viac zdrojové financovanie. To znamená, že tá spoločnosť oveľa viacej na to zareaguje, na tú potrebu systému aj v týchto zimných športoch. Hej. No jednoducho nezareagoval privátny sektor, že na to zareaguje, tretí sektor na to, že zareaguje. No nezareaguje, pretože, alebo nezareagoval a mňa to mrzí, lebo aj na tom poslednom stretnutí, na ktorom som bol, tak pán prezident hovoril o tom, že oni predpokladali, že už budú mať k dispozícii na tieto investície 5 miliónov v prvom kroku, niečo zo štátneho rozpočtu, niečo zo zväzu, cez teda takisto granty štátne a teda zo samosprávy, z privátnych subjektov, tretích sektor, športové kluby a podobne. No a nakoniec teda skončil prvý projekt, na ktorý vyzbierali, neviem koľko, dali dokopy cez milión niečo a ten to bol hneď od začiatku bolo plánované, že sa spraví v Liptovskom Hrádku. Pretože tak bol postavený vôbec aj celý tento zámer, že kde sú tie čierne miesta, čo sa týka tohto športu, tie bude treba vybudovať a aby postupne vo všetkých tých regiónoch, kde sú potenciálne talenty, kde je potreba, aby aj zimné športy sa jednoducho začali u nás viacej poporezovať, dostávať do popredia, tak, že sa im podarí skorej zaplňať tie miesta, kde nie sú takéto podmienky. No a preto sa to ten celý projekt, alebo teda proces odjavil.
V tej dobe aj ministerstvo bolo tak naklonené tomuto projektu, však to bolo na základe tých rokovaní ministerstva zo Slovenskej zväzu ľadového hokeja. Len neviem, čo všetko iné sa zase v tých prioritách možno vymenilo. Možno sa len vymenili ministri a neviem, možno zase vlády sa preskúpili. Ja si nepamätám, čo sa kde mení a odkedy, kto, kde. A v súvislosti aj s týmto, ktorý minister, ktorý tam dával nejaký prísľub za vládu. Ale bol to, stále si myslím, že je to veľmi dobrý projekt. Veľmi dobrý projekt, len všetci zodpovední, kompetentní, by sa nemali správať, ja neviem, nejako volebne, že a teraz rýchle toto spravíme, lebo získame na to body. Lebo tieto koncepčné veci, ktoré sú dlhodobého charakteru a dlhodobo zanedbávané, by fakt už mali nájsť a všimnúť si ich zodpovední nejakí verejní činitelia od politikov, neviem koho, a vrátiť sa k tomu, lebo ja si veľmi vážim ten Slovenský zväz ľadového hokeja, že fakt išli s touto iniciatívou, dobrú vec predstavili verejnosti, len potom tí ostatní tak ako si myslím, keď to poviem slušne, neadekvátne zareagovali. Vrátim sa k tomu. Ja verím tomu projektu, verím to, že príde čas aj na rozumných, zodpovedných politikov a tomu športu sa bude venovať väčšia pozornosť, lebo my to nemôžeme utiahnuť z podielových daní. Ja to stále hovorím. Samospráva je úplne ten posledný nejaký odpadkový koš, kde sa sekajú všetky povinnosti a samozrejme bez akéhokoľvek finančného krytia. A aj toto možno si niekto niekedy už všimne, že bude treba tam niečo napraviť, lebo my by sme napríklad oveľa viac mohli dať aj do takýchto športových aktivít peňazí, len to financovanie by muselo byť nastavené. Keď to nechcú robiť oni v Bratislave, tak nech nám veria aspoň tým, ktorí by sme išli s dobrými projektami, nie nejakými vymyslenými vecami, lebo ja dneska vidím multifunkčné hry postavených po Slovensku hromady, len málo kedy vidím, že sa na nich športuje. Hej. No my sme to jedno zodrali, tak teraz sme už opravili, takže asi to bol dobrý projekt, ale som chcel len povedať to, že niekto zase potreboval rozdávať peniaze na nejaké ihriska, hlava, nehlava, a ten projekt, či je udržateľný, no tým by som už v živote nedal žiadne peniaze, pretože keď by som si vyhodnotil, že sa využíva to športovisko, tak na žiadne granty by som im v živote nedal peniaze, by som ich dal do kolónky tých, ktorí sa nemôžu uchádzať najbližších 15 rokov o nič, hej, čo sa týka takýchto športových aktivít. To je jasné, netreba to zase miešať s inými vecami. Dobre, takže k športovému areálu toľko a privítam možno takých aktivistov, ktorí by sa znovu našli. Ja si pamätám, že naposledy toto prevádzkoval pán inžinier Mikuška, vtedy to nejak fungovalo, ten tenisový oddiel, čo tam fungoval, organizoval pravidelnú činnosť, pravidelne sa tam hrávalo, len tá generácia tých nadšencov nejak sa vytratila. Možno, že nebol až tak veľký záujem, lebo sú k dispozícii aj iné tenisové kurty, že tá ponuka, ten dopyt možno stačí zrovna na to, čo je teda v ponuke a aký je dopyt. Takže preto tie aktivity, ktoré tam boli, nejakým spôsobom zanikli. Lebo vždy je to tak vyrovnané. Keby ten dopyt bol obrovský tu, počtom obyvateľov a obrovským záujmom, nie teda jedného, dvoch respondentov, tak by aj komerčný sektor na to zareagoval, alebo akékoľvek občianske združenie, pretože tých aktivistov, keby bolo, ja neviem, možno 20-30, ako aj predtým bolo v tomto tenisovom klube, no tak určite si založia znovu, nie je problém, požiadajú dotácie a budú to prevádzkovať. Ale pravdepodobne nie, možno tým ostatným stačí tá nejaká možnosť tohto športovania, ktorá existuje tu v meste, hej, a využívajú. Takže keby ten dopyt bol tak silný, tak určite by vytvoril takúto formu požiadavky a vtedy máme hneď partnera, s ktorým sa môžeme rozprávať. A to nemôže fungovať tak, že my tam zaplatíme nejakého správcu a raz za dva dní tam príde si niekto zahrať aj to bez poplatku. To sa ako nedá, lebo niekde tie peniaze by nám chýbali, keby sme to dávali do toho. Uvítam akúkoľvek aktivitu a tým by som to ukončil. Možno aj odpovedať týchto. A znovu chcem, to, čo povedal junior Fuska, tak to sedí. Ale on ako keby sám nevedel, že len preto tá
koľkáren takto zafungovala, lebo oni sú strašne aktívni. A keď takýchto partnerov mesto nájde, a nech aj on pomôže, ale ja nemám s tým problém, možno, že on tam veľa vecí spomínal. Veľmi radi pôjdeme s nimi do spolupráce.